Môžeme? Počúvaj, ale mám dneska som sa zabudol očesať, som zebral Hugovi čepicu, tak keď budem mať tuto také chocholky, tak ma upozorní, dobre? Keby som to mal náhodou na piču, alebo čo. Môžeme? No, počkaj, Banánko ide. Banánko, keď budeš hladnúčky, tak máme tam vybavené papaničky, dobre? To sú veľké veci. Dobrý deň. Vítajte pri 3. dieli vlogu Trnavského futbalíku. Dneska ide naozaj do tuého, dneska sa bojuje o postupe zo skupín, čiže dneska sa rozhodne o najlepších 4 mužstvách, ktoré pôjdu ďalej do vyraďovačiek. Dneska sme zdvihli úroveň Trnavského futbalíku zase na vyššiu úroveň. Prišli k nám chalani z La Reunionu. Máme tu fútračik odstavený, čiže počasie sa nám unormálnilo. Bude to tu hudba, tanec, klobása a futbal plus k nemu. Bude to tu každý pondelok. Hovedzí burgeriček, hranolky čedarové, puret polk, halovmy, trhané bao, bravčové. Čiže treba dojsť, okoštúvať, je to fakt topka. Jaj, nenormálna. Ale Billy Monster je Billy Monster, samozrejme. Tu sa nemáme o čom baviť. Dobre. Spravíš nám potom aj papat? Dobre. Palacinky? Ne, palacinky ne, píče. No jaký je rozdiel medzi bocianom a zvlášťom? To chcem počuť. Toto bude vtip. Bocian si robí hniezda na domoch a obzvlášť na komínoch. Ale to, víš, jak počujeme, alebo že dojde čavo do útulku si kúpiť psa, hovorí, že prosím vás, čo stojí ten pes? A on mu hovorí, že čo ja vím, čo si nesadne. Ten bol lepší, ne? Jak sa povie vtipnému hasičovi? Hasič. Či, kôko, to bol pekný acylpirín. Acylpirín, nepomôže, neublíži, víš. Koľko majú skóre? 3,26 je... Pôjde, to možno dneska dotáhnu. Síce má skóre 3,26, túto pán Karafa, ale aspoň nezmaturoval. Tak čo? Takže už ste mali byť prezlečení. Máte hrať vy, dementi. Ani vodičák, ani maturita, 3,26 skóre. Celkom úspešné mužstvo. Pozbieranci, Ríško, jako? Neviem, kde sú mali byť. Do. Však pozbieranci. Pozbieranci? Vy ste pozbieranci? No však ale A koľko vás je? 4? nepozbierali sme sa. 4 a 1 Bartes. A to dáte zatiaľ. Budete hrať zatiaľ powerplay. Teda oni budú hrať powerplay zatiaľ. Dobre. Nevadí. Otázku mám. No. Keď je to powerplay, vieme aj brankára vylúčiť? No neviem, Poro. Keď je powerplay, vedia aj brankára vylúčiť? Ticho, čak... To som nemal hovoriť vlastne. Dobre, aby sme vedeli. Chceli vám brankára vylúčiť. No. Myslíš, akí sú zákerní? Ale najskôr sme museli mať kartu. Rio de Janeiro, samba. Čistá Brazília. Pozri, chlapci už kupujú kofolky. To je ono. Už sa nám to tu zbíha. Banánko ešte nejaké detailíky doľaduje cez telefón a toč ho. Pozri, aký ma postaví. Však Mišči. Jaj, a kde je Pablo? Je tu? No, to je Však my sme kolegovci. môj mami brat. Áno? Áno. Nasnímaj tam Pabla, pozri. Samotný Pablo Escobar prišiel dneska na tento zápas. Počasíčko dneska troška anglické, ale ustálilo sa nám to. Šimonko, to nie je anglické počasí. Víš, jak to voláme na Orave? Toto je Ibiza na Orave. Ibiza na Orave? Takúto, máš šťastnú ruku, nijak na maturite. Ani sme si nepredstavili mužstva. A nič! Piče, kedy bude tá píšala zlomená? Krista jeho. Ani sme si nepredstavili mužstva. V prvom zápase sa nám predstavia tipéri proti pozbírancom. Začína to zostra. Dneska máme popršané, čiže budú šmíkačky, zedrané kolená, boky zedraté, odkopnuté branice, všetko, čo k tomu patrí! Dobre, prvý dotyk kapitána. Čo je? Hop. Tiperi už nemajú šancu postúpiť. Majú skóre. Koľko máte skóre? 3,26? Ale musíte si to dneska napraviť. Ja vám verím, naozaj. Aspoň na 6,28. To by ste vyhrali? Keď to mi nevychádza. A vyhrali by, ne? Keby 6,28. Keď majú teraz 3,26 a potom by mali 6,28, tak to by asi vyhrali 3,2. Pičovina. Ja by som to najradšej kúkal z futraku. Pozri.
pod stromčekom, fajnovo. Počkaj, dostanú 5 cez polčas a ideme tam, ideme kúkať z futraku. Nažereme sa, fajnovo napijeme. Penálta pre typerov, poď si napraviť chud, poďme to pozrieť. Pozri, Maturant kope, Maturant. Môj ty bože, takto Kopoliak zmaturoval. Víš, čo robí Feťak na záchode, ne? Čo? Seka dobrotu. Keby to nekameroval, by som ti niečo povedal. N'Golo Kante 2-0. Cez celé Prengo tu bude dúha. Všetci na Prengu prestanú fetovať, prestanú sa tu kradnúť, všetko bude ideálne. Pozri sa! Ako ten Bartes. Neviem, či Bartesa nevyberem, tuším. No? Bartes si pýta miestenku do All-Stars týmu. Ale ne, típeri dali gól, chlapci. Koľko, 3? Típeri znižujú na 2-1. 2-1, stále to vychádza. Môj výpočet stále vychádza, pozor. Ale počkaj, oni típeri, že pozbieranci ešte môžu postúpiť, ne? Áno, oni musia vyhrať, ale a čakať, že Bundaške neprehrať dnes. Aha, takže takéto tu máme dneska. Áno, takéto máte kalkulácie. motačky dneska tu máme, kalkulácie, pozor, ale pozri sa, nerob! 2-2. Pozbieranci musia dneska vyhrať a čakajú, či Bundaške neprehra. A Zatal je to 2-2, čiže pozor. Už to bude len napínavejšie. Tak. Jak by pritakal pekne, tak. Pálko, už ti neprší? A prší si furt. Utren si to? Máš to? Dobre to máš, ne? Tak umývači. Ne, že by som si robil reklamu. Ale umieme všetko. Nie, Pavlo? Tak prezidentovi, väčšinou premiérovi pritakávajú všetci, ale tu sme v Trnave. Tu prezident. Polčas, típeri Zatal prehrávajú o 1 gól, ale není to vôbec jednoznačné, takže tuto druhý polčas rozhodne o veľa veciach. Treba to sledovať. Pozorným okom, Pálko. Kokot, musíme sem dať tojky, do piče, skoro som sa dosral, ty kokot. Týmu pozbierancov a ešte golík. Musí to tu. Na budúce k futraku tojky dve. Máme takto. Lebo takto sa nedá fungovať. Samostatný nájazd pre pozbierancov. Nájazd pre pozbírancov, poďme. 10 sekúnd na zakončenie. A Pekné. pozbieranci nedokázali využiť Pekné. samostatný nájazd, ktorý by platil Tado, za gol dňa. nejaký? Lež som bol na hezli. Pokračuje sa však ďalej, ale používa Neup- sa žolík. Pekné. Ani to nedokázal. Bartes bezchybný. Využiť samostatný nájazd. Bartes bezchybný na tých nájazdoch. Ale už je to tu nervózne, pozri sa. Počítam, že za chvíľu nejaká zlomená nožička tu bude určite. Tí typeri sa nakoniec prebudza v poslednom kole. Keby sme im dali ešte 4 kola, tak možno postúpa. Už sú to nie tí typeri, čo sme videli v prvom kole, pozor. Ozaj. Tu budem troška mokrý, ináč poviem si dať asi bundu. Takže keby ste chceli takéto trička, kde sa ľudia poškávajú, tak Gurastíka na Zavarskej. Stále platí pre Trnavákov, zľavový kód 1923. Minulý týždeň som bol mokrý, čo som spocený, čo som mokrý, čo som zmoknutý. A tá duha furt nikde. Na Prenku sa furt kradne aj fetuje, takže čakáme na duhu, kým bude dobre. Takto stojí brankár Eleven v bráne, takto. Dneska tu budeme mať matematické okienka. Banánko povedal, že 11 hráme. A teraz nevieme, že či hráme 9, alebo 11 hráme. Alebo už som si radšej. Lebo som si robil cez víkend úlohy s Hugom a učiteľka ma nepochválila. Tak to aj vyzerá v mojich počtoch. Aj mojej finančnej gramotnosti. Ešte raz prekopnete, jeden od vás pôjde dole. Zdržovaný toto. Typeri veľmi sympatický výkon, na záver, o nič im nejde, nemôžu postúpiť, ale bojujú jak draci, akože klobúk dole. Môžete si z nich robiť srandu, ale takto sa bojuje, aj keď si o nič nejde. Pozri sa na to. Ešte aby toto... Ty kokot, asi ten Bartes je bez chyby do piče. Aj nám budú chýbať tí typeri. Ty kokot, budú nám chýbať typeri. S takýmito výkonmi určite. Toto by som točil celé. Pozri sa, to si jebe. A je rozhodnuté. Posledná minúta. Pozbieranci 4-2. Vyzerá to na postup pozbierancov, ale potrebujú
prehru Bundaškeneru. Barte si pýta so svojimi výkonmi miestenku v All-Stars týme. Brácho, dobrý výkon celkom. Ďakujem, snažil som sa, robil som čo som mal. Dobre. Dobre, ináč akože išlo vám troška už to bolo také nervózne na konci. Extrémne, akože normálne už. Ale takto Dobre, sme ešte nehrali. vy teraz čakáte na Bundaškener, či vyhrá, alebo prehrá. Keď prehrá, ste postúpili. Tuším, tak je to, áno, lebo s nimi sme vyhrali, áno. Musia vyhrať títo. Dobre, starý, držím vám palce. Ďakujem. Musím ísť za konné poklonu. FC Šmatláci, víťaz tohto zápasu. Chlapci, ďakujeme. Klobúk dole. Naozaj, bez srandy, klobúk dole. Výkon do piče. Keby ste hrali takto ešte 5 kol, tak postúpite. Ozaj, dobre. Čakáme vás aj na budúci rok. No, a tu už sa nám rozcvičujú legendy. Binďo. Čo môj? Dneska ide o všetko. Dneska ide o všetko do piče. Dneska to vyhráme. Áno? Určite, myslím si, že áno, máme na to dneska. Ideme potom do tacky? Á, určite. Áno? Dáme si tam niečo, dneska mám voľno, tak. Dobre. Držím vám palce, no kamoško, som zvedavý na tento zápas. A Žiga dal biele kopačky, pozor. Čo ty, ako si... Dobre. A tuším si bol aj u Holiča, nebol? Ne? Asi toto, myslím si, že toto bude zápas tohto kola. Uvidíme, akože dobrý bol zápas aj tiperi proti pozbírancom, ale tuto ide ozaj, že oveľa. Buď jeden alebo druhý. Kto prehrá, vypadáva. Nepostupuje zo skupiny. Chlapci, dúfam, že všetko sa bude odohrávať v rámci fair play, áno? Žiadne nadávky, kopanie, Karty máme rozdané, peste, podobné. Jaké máte karty? Ukáž mi, aké máte. Ukáž, poď sem, jaké máte karty? Penaltičku majú, Luka. Power play, Dobre. Ty kúko. Ten sa cíci, poďte, nabudžený ako kokot. Jak hlupák som sa povedal. Nemôžem rešiť, lebo mama mi nadávala, že moc reším v tých vlogoch. Tuto by bolo treba aj Merčiaka ináč na takéto zápasy, prísam Bohu. Ja nemám takú hubu rýchlu. Tuto reálne hrozí, že Šmatláci, keď dneska prehrajú, tak skončili. Čo? Že reálne hrozí, že obhajcovia, alebo minuloroční víťazi, teraz v tomto zápase môžu skončiť a nepostúpiť zo skupiny. Čiže dalo by sa to povedať, že to je zápas o všetko. To už som asi hovoril, ale 4 razy. Hovorím vám naozaj, keď chcete vidieť dobrý malý fotbal, treba dojsť sem. Nehovorím, že to, čo bolo teraz v Bratislave, bolo niečo... Nebolo to bohvičo, ale toto sú ozaj, že emócie, všetko, ako kámo, tu si idú po nohách. Dobre, kedy nepotrebuješ ani miliónovú dotáciu, keď máš srdečko, tak víš zahrať a spraviť taký turnaj alebo taký event, že... Jak toto, napríklad. Ja fakt som rád, že som sa tohoto zúčastnil, že som to zobral, lebo brutálne fotbaly sú tu. A ide tu... Žiga! Dobre, nerob. Jej! Nerob! 11-1-0 Šmatláci, wow! Ty koko. Pekné, chlapci, aký gól. Videl? Nasnímal som ten gól? Pekné. Tebe dám paraplíčko, do ryti ti opichnem, otvorím ho. No však to sú primitívne debaty. Obhajcovia titulu, minuloroční víťazi práve v tejto chvíli nepostupujú zo skupiny, čo by bola veľká blamáž. Ale zase Eleven podáva výkon o 100% lepší, ako bol prvý zápas, keď prehrali 8-4. Fakt. Pozri sa, prihrávečka na nohu z tej ruky čiernej. Jak kolky, bum! Rozjebe na futrak, more. To si zaplatíš. 2-0 Eleven proti Šmatlákom. Ty kokot. Dobre, chlapci. Dobre vy. Zas nechcem akože nikoho podceňovať, ale akože Šmatláci vyzerali na prvé kolo silný. Minulé kolo s Galom to bol výborný fotbal, ale prehrali. A teraz ty kokos Eleven 2-0 za to vyhráva. Akože, ale fotbal geniálny, brutálny. To nemám slov. Abnormálne nenormálny. Normálne som nervózny z toho. Ale nikomu nedržím, ale akože nervózny som z toho, jak to dopadne, lebo tu ide o všetko. Vôbec ne. Čo máš naopak, kopačky obuté? Zas. Alibizmus. Odporný alibizmus. Nerob! Nerob! Ty koko, chlapci, 3-0 Eleven Šmatláci. Fúha. Má to na kamere, neboj sa.
To za 14 hráme, no povedz mi, jak to má človek vypočítať? 14 hráme, to je čo? 6 zostáva do konca, alebo 6 hráme a 14 ešte bude. Ja sa vyjadruj, banán, jak človek. Vôbec, kámo, toto... Aj. Aj možno aj na kartičku, ne, či? Oj. Žiga nevadí. Čak, takovetní sú, no. To bol troška brankárov gól. Ale nebudeme mu krivdiť. Vychytá to dneska. Jaj. Závole. Hraj. Toto je fair play. Ale keby to nebolo na kamere, tak sa neprizná. Takže. Ale pekné gesto veľmi od brankára. Môžem povedať. Veľa hráčov z ligy by sa mohlo učiť od tohoto brankára našeho, Eleveňáckého. Do piče to tam nedávaj. Aj. 3-2, chlapci, polčas, 3-2. Kľúcik a nebetí. More. Však čo si ozaj otrhnutý z retaze? Banky, ne? Však čo, more, doneste mi zvárača. Zvárača, nie je tu nikto zvárač. To je kokot. Dobre si postavil ty tyčky. On rozjebal bránu. Normálne odjebal zvar. To som ešte nevidel toto. Ani som nechcel zaregistrovať, že je polčas, hej. Dobre. Kúkni, jak na to čo. Môže byť len tak tá brána. Čo si spraví do piče? Však, ale kokot, nemôže byť len tak brána. Dajte mu tam hádzanársku. Za to, že teraz bude brankár Šmatlákov chytať na hádzanársku. Za trest. Kokot, Kameru? Je to ono. No. Kokot, krivé to je, jak Mária. To je retardovaný kokot. No poď sem, posunú sem. Tu to bola. Kokot, jaký fotbal, nerob. Píďo! Hej, fauli, je to aj na kartu. Kľud, však vidíš tam banán do piče, že tam ide kľud. A však Leipzig bola na kartu. Čo nebol faul? A tebe, hej. Brácho, keby to spravil Ván, tak to takisto procesuješ do piče. Šnorku, ja zavarím šnorku jak školkár. Dobre, ešte máme čas, druhý rok. A na úzelke by som si to zavázal. Na osmičku. Tu je servis. To máš za to fair play. Tam sa vádza s rozhodcom, dneska si to banán zlízne na tento zápas, aj z jednej, aj z druhej strany. Aj. Ty ko... Hraj! Lepší fotbal je jak Šmatláci proti Galu, ozaj. Chlapče, tu sa musíš mať zapnutú kameru celý čas, pokiaľ to nevíš, čo dze. Matláci využívajú divokú kartu, gól za 2. A Eleven využíva powerplay, čiže jeden od nich dole. Ich je... Dobre, chlapci, toto je ono. Toto je futbalík, chlapci. Títo využili gól za 2, Eleven dal powerplay, čiže je ich o jedného menej. 9 minút do konca, pozor na to, kokot. To sa zvedaví, chlapci moji, čo si jebe, nerob. To ten napínavý kokot. Pekné! Čo je? Eleven využíva penaltu. Poď to tam. Dobre, ja Kevešová, rýchlo, poď. Začnú po tebe strieľať ze vzduchovku a tak. Chlapci, toto bude Bíňo. Bíňová životná šanca. Pekné! To je ono, daj ešte oslavu, Bíňo! 4-2 Eleven.
kokot. 6 minút do konca. Ty kokot. Poď, hraj. Jeben si boha, hraj. Do piče, dojebal som si mikrofón, ne? Teda na budúci budeš ty komentovať. Ja budem kamerovať. Posledná minúta, obhajci majú tak pol minúty na to, aby dali 2 góly. Už to asi vyzerá, že vypadnú. Prvé prekvapenie tohto turnaja. A veľké, asi najväčšie prekvapenie, aké tu bolo. Aké to nikto nečakal. Po prvom zápase, keď jednoznačne vybuchali. Jaj, ty kakát. To bolo na čo dobre, hej! To bolo zbytočné. Akože bolo to pekné do kamery, ale zbytočné. Už bude píska, konec. Ty kokot, 4-3! Čo si jebe 4-3? Hlavcu boju. Poďte, hrajte, hej, nezdržujte Eleven, dávaj, hraj! Posledná akcia, hej. Ty kokot. Konec, Eleven postupuje, chlapci, 4-3. Piče! Vyjebané! Alby bol iba. Chlapci. Škoda do piče. Ale dobre, akože fotbalík. Budú musieť hrať skupinou 5 až 8 miesto. Čo? Ideš do tej tácky? Ideme do tácky, odtiaľ to všetko jasné. Pinďo to bere dneska. Postupuje nás v druhom isté. Koľko fotbal brutál. Dobrý, brutál. To ciebe. Brutál asi najlepší zápas, čo tu môže byť. Tak to má vyzerať fotbalík a malý fotbal. Dobre byť. Tak to má byť. Banánko, čo hovoríš na tento mač? Dobre, toto je reklama na malý fotbal a toto Kámo. sme v Trnave chceli takúto kvalitu naozaj. Keď Extra. sa človek na to pozrie, tak to sú chalani, ktorí hrajú Akože- vyššie súťaže. A... Dobre, ty si pust král najväčší, ale myslím si, že z organizačného hľadiska super. Brutálny zápas, A výborné. tu je tá divoká karta. To Bôc nedal, mohli vyhrávať 4-3, nedal. Na druhej strane finish penálta bolo po zápase. Reklama na milý fotbal. Reklama, ale na ten, čo nedostáva štátne dotácie. A to nevadí, keď máš srdečko, nepotrebuješ dotácie. Presne tak. Ďalší zápas máme Fraščák proti Bundaškeneru. Bundaškener, keď prehrá, tak postupujú pozbieranci. Ale keď vyhrá, tak postupuje Bundaškener. Čiže v ďalšom zápase zase ide o všetko. Sme zvedaví. Pozor, zle som povedal, musí vyhrať, buď jeden alebo druhý. Čiže, pičovine som povedal na začiatku. Malko, je to tak, že Fraščák má istý postup, ale Bundaškener musí vyhrať. Keď nevyhrá, tak nepostupujú. Keď nevyhrá Bundaškener, tak postupujú pozbieranci. Boty na Eškov má. Všetko v poriadku. FC Frašták. Brutálne sa zvyšuje úroveň každého jedného zápasu, fakt. Pozri, Bundaškener. Jaj. Majster sveta. To by sa akože oplatilo pozerať normálne celé v telke, ty kokot. 1-0 Bundaškener. Sa tam postupujú. Uvidíme. Ale Frašták akože sa obúva do nich pekné. Tu som videl voľaké škriepky. Pozri sa. A tak Gunkačík ale už je rozhodnuté o postupujúcom. Galo postupuje, Gunkači žiaľ Bohu nie. Ale môžu si napraviť reputáciu, tak jak typeri. Lebo typeri dneska, čo predvedli, tak ako... Piče, nevidel som gól, ospravedlňujem sa, ale 1-1. Takže Bundaškener nepostupuje zatiaľ. 1-1. Pozbieranci tento zápas sledujú. Modlá sa za to, aby Fraščák vyhral. Trafí prvý brvno na hentej bráne. A ti hovorím, že dávam 10 €, že tá brána sa rozsype, keď trafí brvno. Uvidíš. Či sa to stane, to nevieme, ale ako... Ideš mi desinu potom, dobre? Troška zývame, lebo predtým, čo bol zápas, tak sme došli o nervy všetky, ale Ale teraz to je také nemastné, neslané, no. Akože Fraščák sa nedáva, Fraščák nepotrebuje vyhrať, ale nedajú sa. Idú naplno. No. Brvenko, poď. Skús na to brvno, prosím tá. To už tu nikto nič negarantuje, pozri sa, brankár v útoku, majú piči. Ty kokot, pekné. Bundaškener nepostupuje zatiaľ, 2-1, ne? Poďme Bundaškener, zapnite, hej! Dobrý je ten Fraščák. To, akože fakt som zvedavý, že budúce kolo, čo to tu bude za vojnu. Ty
kokot v tých zápasoch, v tých vyraďovačkách. Hraj. Ty kokot. Pekne. 3-1. Fraščák. No. Tu už pomôže asi len studená sprcha Bundášiku. 3 minúty, alebo 2 minúty do konca prvého polčasu. No. Tam sa budú musieť vyčistiť žalúdky cez polčas u Bundášov. Lebo tam pozri, pozbieranci sa tam radujú. Zatiaľ sú na tom dobre pozbieranci. Čo ti hebe, zloží, hned dráma, jak som to povedal, 4-2. Ale to je ich oné. Doplacili na Machrovinu. Polčasík 4-2. Fraščáci vyhrávajú. Bundáškener bude musieť troška zapať. My sme hladní s Pavkom, my sa ideme asi nájsť, budeme to komentovať z futraku. Chlapci, zatiaľ žijete? Len sa nesmú splašiť. Ste si dávali niečo jesť, či ne? Pálko, čo si dáš si? Katoček, roba pekné. Teda, čakáme na papanicu, tak zatiaľ budeme komentovať odtiaľto. Od kontajnera. No. Váce, myslím na to Bao, čo si dáš čul, jak na výsledek tohoto zápasu. Že tento zápas je dosť slabý. Polka tohoto zápasu bude o tom, jak im to Bao. Ja si ho vychutnávam strašne, aké dobré. Aj keby nebolo dobré, tak musím povedať, že je dobré, víš. Ale ono je dobré naozaj. A ten brankárik, prosím sa, furt špekulant, furt vybíha. Nerob! Pekné. To naozaj nosíš valec za sebou? 100% valec. A ty sa rozvalcoval? Ne, to iba tak, aby som vyzeral. Dobre, ten Bundáškener si nestúpi do svedomia ani bohovi. Čo dobre Brankár špekulant, ale dobre chytá. Počkaj, máme tu nejakú... Komentuj to, však ja nepočujem. Penálta, Bundáškenerík. Pekné. A drží tá bránka, pozri. Prečo drží? Lebo netrafil do brvna. 4-4? 4-4 to je? Na druhej strane penaltička, pozri sa. 2 góly a penáltu. Čiže keď dajú penáltu, platí za 2. Čiže by to bolo 6-2. 6-4 už mi jebe. Brankár, tvoje. Oj. Pod rýchlo si zeberieme Bao a ideme tam. Starý, jak to vyzerá? Takže 30 sekúnd. Je to napínavé, toč to. 30 sekúnd bude trvať. Daj odpočet, či to bude trvať 30 sekúnd. 30, 29, 28, 27. Pozor, ale tam je to zaujímavé. Aj tu je to zaujímavé, aj tam je to zaujímavé. Teraz neviem, čo mám točiť. Čo mám spraviť skorej? Juf. Díky, bro. Pálko, zeberiem si to? Poď, zeberiem si to. Tuto máme Bao s kuracím a tuto máme Bao s trhaným bravčovým. A ty máš čo? Čenárové hranolky. Pozor! No, pičoviny točíš a Bundáškener 5-4 vyhráva. Nie sú to pičoviny, je to dobré jedlo, ale ako tamto je zaujímavejšie. Tuto máme kuracie Bao a tuto máme trhané bravčové. Voní to výborné, uvidíme, jak to bude chutiť. Určite výborné. Od chalanov z Food Truck La Reunion, trhané bravčové, toto v Bao, a toto máme kuracie, to je tvoje, Pálko, lebo ty držíš líniu. Páči sa. Toto je Job Snow. No, skutočné. No, 5-5, chlapci, dráma. To je ono. Čakali sme, že to nebude taká dráma, ale výborné. Tak, jak je výborné to jedlo, tak je výborný ten fotbal. Zakal si jedol, tak sa tu udialo to hlavné. Bundáškener vyhráva 7-5, to znamená, že postupuje Bundáškener Zatal. Pozbieranci už sa zobrali z boku, už sú akože asi zmierení s tým, že nepostupujú. Čiže Zatal postupujú z tohoto zápasu obidvaja. Uvidíme, jak to dopadne. A už to asi aj tak vyzerá. Počujem ma, Fraščáko nič nejde, ale idú do piče jak draci, normálne sa zbláznili. A že chvála Bohu. Ale keď to takto skončí, že Fraščák prehrá, tak budú semifinále hrať s Galom, čo asi moc nechcú, lebo Galo ukazuje, že tento rok bude asi patriť im. Uvidíme. Sprej. Repelent. Ráško, ukáž to. Zeto. I do piče. Ukáž, daj dole. Ukáž, cez podošku.
Dobre? Ešte? Pod pazuchy. To vyzerá asi na dojebaný členek. Natrvalo. Bundaškeniu dokázal Konec. poraziť Frašták 7-6 Konec zápasu. a tým pádom sa Psychobus, dostal do more. semifinále. Konec zápasu. Bundaškener proti Fraštaku. Bundaškener vyhral 7-6, čiže postupuje zo skupiny a Fraštak postupuje z druhého, Bundaškener postupuje z prvého. Takže na ďalší zápas nastupujú favoriti tejto súťaže FC Galo proti Gumkačom. Uvidíme. Počkaj! Bráško, Gumkači, Egesi. Čo je? Egesi? Je Egesi? Chalaši, kde máte Egesiho? Koho? Egesi je, Ja neviem, kto to je. Čelenku, brácho. Doma je. Aj? Doma? Čo to? Neviem vôbec. Písal len, že nestíha. Niče. Egesi tu dneska není. To je doplaču, biedný kokot. Začína sa posledný zápas FC Galo proti Gumkačom. Gumkači dneska bez môjho obľúbenca Egesiho. Brácho, príde ďalšie ešte pozrieť, prosím, aj keď ste vypadli, chýbaš nám tu. Poď. Tých ten bránka je. Už si dovolujú. Vyzerá to tak, že Galo si došlo zrobiť srandu z nich, ale aby na to nedoplacili. Lebo tak dlho sa chodí s bánom po vodu, až sa rozbije. Čo tu natočíš, víš? Gumkači nepostupujú, Galo suverénne prvé. Tu asi není ani o čem. Fani Gumkačom teraz. Galo je suverénne. Prvé sú dobrí. Fauli súdi. 1-0, no. Čakám, že to bude asi kurva výprask. Mohli by ich šetriť. Gumkač je také sympatické mužstvo. Všetko dobrí chlapci. Modré dresy. Jeba na to, že majú modré dresy. Jak to bude 4-0 alebo 5, ideme ešte na hranolky. Pozri, už aj Ičko nastúpil. Odišiel od tej pizza PC. Ičko robí najlepšiu pizzu v Trnave. Galo, ozaj, topka. Teraz, on je síce akože manažér a majiteľ mužstva, ale v takomto zápase si chce troška zahrať aj on. No, je tu miesto pre tých, nehovorím, že slabších, ale no, odiš nejde, no. Čo ti mám povedať tomu? Ešte vácej. 2-0. No, ešte 3 góly a idem na hranolky, Pálko, neboj sa. Už sa tam, už v tej fritéze už nás čakajú, už tam švišťa. Že v škole sa učia slovo, že rídzi, ne? Prváci. A učiteľka hovorí na slovenčine, že uvedte mi príklad na vetu, kde je slovo rídzi. Jožko sa prihlási a hovorí, že moja mama rídzi víno z kolu. Idem sa opýtať Banánka, čo si dá papať. Banánko, čo si dáš papať? Chceš to bao? Trhané? Bao si dám trhané do hlavy. 2? No, tak dá takú veľkú hlavu 2. Dobre. A hranolčeky? No. 2? Dobre. Jedny, ale dvojité. Poroty, čo chceš jesť? Čo tam je po ruke? No však jesť tam je. Ty už myslíš naozaj, aký fauli, čo? Ty už tebe už sa v hlave premieta to bao. Ja som v robote. Dočka, ide na to! Treba opraviť brány? Zámočníctvo. Chlapci, že vám jebe dneska? Ozaj. Čo ti jebe? A počkaj, tento roh otrhol. No, pozor, toto sa tu... No nedávajte brvná, dobre? Abo dajte tam 2 trička. Banán, nech sa dajú 2 trička, víš? To bude brána. Na finále máme halftime show pripraveného Stanka, ktorý nám dojde zahrať na base. Kamaríde, pozor na to. Polčasový vstup z najdudnejšieho zápasu tohto kola. 5-0 pre Galo proti Gumkačom. Nedá sa to ani komentovať. Poďme sa nájsť. Taká uspávanka nakoniec by sa to dalo povedať.
Čo už? Aj také zápasy sú. Stano, voľaký si dojebaný, čo je? Nej som dojebaný, len som došiel z hudobnej. Poď, Mirko, poď! Si ty prepatý ináč, pekné. Pekné! Gumkači dali gól, 5-1. Galo, Gumkači 6-1. Sice nemám hodiny, ale odpočítavam čas. Do konca. Máte sa na čo tešiť na budúci týždeň. Aha. 7-1. Ičko, mecenáš, FC Galo si ide kopnúť penaltu. Dúfam, že ju dá. Dúfam, že to nebude blamáš. Pozri, točte ho Ička. Krásne! S prehľadom! 9-3, 8 minút do konca. Čo ti mám k tomu povedať? Pozri, banán, čo ciebe, to je multifunkčný štábor. 2 v 1. Pozri, to je 2 v 1. Ešte to je, keď si kúpiš 2 pice a dostaneš tému štangle s cesnakovým dressingom. To je prsné banán teraz. Banán! Čím skorej to odpískaš, tým skorej budeš jesť. 13, 4. Toto už sú papanice pre vás? Dobre. To je všetkých. A ne, banánkové toto je porovie burger. Ty si chcel bao tež. No, tak to máme po poslednom najdôležitejšom zápase tohto kola. FC Galo, FC Gumkači 14-4. Aj také sú zápasy, nevadí, na ďalšie kolo sa máte na čo tešiť. Budú vyraďovačky, postupili 4 mužstva zo skupiny. FC Galo sa s kým stretne v semifinále? FC Fraščák. SC Fraščák. To bude pekná bitva. Prídite na budúci pondelok. Čakáme vás tu s food truckom, s dobrou náladou, s dobrým fotbalom. Nemáte na čím rozmýšľať. Čaute.